Úplne perfektne pripravený podklad pod plavajúcu dosku. Dom bol vo svahu, je to tam vidieť vzadu. Počkaj, musím to priblížiť, nejde to, nevadí. Sem, toto má výšku okolo 1,10 m, pôjde sem polystyren 20 cm, doska polmetrová, nejaká podlaha, dostaneme sa možno 20-30 cm od vrchu, to sa zoberie. V hentom rohu sme možno 3/4 meter, ako keby nad pôvodným terénom. Tu je to tiež trochu vidieť, ako sme hore. Tuto zo spodu to pozriem lepšie. Takže trochu hliny, aby sa nám drahý kameň nevyhadzoval. Ešte sa zajtra dosype, prehutní na 2 metre, na 3, aj tak to pôjde celé do roviny. A teraz sa do tohto môže pomaličky začať robiť rýhy na zvislý polystyren, na kanalizáciu, elektriku, prívod elektriku, vodovod a rôzne chráničky. No a potom sa pokračuje. Čiže terén je zrovnaný, zhutnený, vykopú sa rýhy bagrom, v zhutnenej 0,63 tie rýhy sú pekné, rovné, nesype sa to. Takže pôjde to pekne. Toto je správny postup. Nedávať zvislý polystyren hneď, ale najprv zrovnať pozemok s kameňom, zhutniť, potom urobiť rýhy a potom dávať ten polystyren. Všetky iné postupy sú krkolomné, zničujúce, psychicky to človeka úplne odrovná a znechutí hneď na začiatku stavby.